Ďakujem, Peter, za veľmi milé uvítanie. Chcel by som vás, bratia a sestry, všetkých pozdraviť. Ja pochádzam z Bratislavy a v Bratislave chodím do zboru AC. Našim pastorom je Pašo. Niektorí ho možno poznáte. Schádzame sa v túto istú chvíľu a tá služba, ktorú ja vediem v Bratislave, je najmenšou službou. Takže máte dneska čest, že vám bude slúžiť služobník tej najmenšej službe v našom zbore. A to, čo robíme s mojou manželkou už niekoľko rokov, je, že sa staráme o tých najbiednejších. Staráme sa o bezdomovcov a vždy po zhromaždení, aj pred zhromaždením s nimi trávime určitý čas. A sú to ľudia, ktorí prichádzajú do našho zboru s tým, že chcú niekoho stretnúť, lebo nemajú nikoho. Sú na ulici a to, čo prežívajú, nie je len o tom, že nemajú čo jesť, nemajú kde bývať, ale hlavne je to o absencii niečoho ľudského v živote. Moje zamestnanie je tlmočenie. Venujem sa čínskemu jazyku a možno ste ma videli, keď som tlmočil bratovi Junovi pred 10 rokmi. Vďaka Nehemii sme s týmto zásným bratom prešli asi 10 zborov tu v Čechách. A práve dneska je veľmi špeciálny deň a som rád, že v takýto špeciálny deň zrovna môžem byť vo vašom zbore, lebo pre mňa človeka, ktorého polovička srdca je v Ázii a polovička tu v Európe, je to niečo, čo hlboko prežívam. A možno viete, možno nie, ale v Ázii je dneska veľmi špeciálny deň a práve dnes, 22. tam začal nový rok, oslavy ázijského nového roku. A zrovna v Číne je to miliarda ľudí, ktorá migruje po celej krajine, vracajú sa domov a možno by som pozdravil aspoň symbolicky týchto ľudí a v tomto ich jazyku, aby ste vypočuli, ako sa niečo povie po čínsky. Tadžia xinnian kuai le, a zhu ni men gao gao xing xing. Zhruba pred 15 rokmi sme spolu s mojou manželkou založili jednu službu, ktorou slúžime. A bol to na spočiatku taký sen, že chceli sme vybudovať také malé miesto, kde by sa človek mohol stretávať s Bohom. A nazvali sme to miesto pustovňa, lebo sme videli v Biblii, že Ježiš chodil pravidelne na pusté miesto, kde sa sám stretával s Bohom. On mohol zostať v teplej synagóge, mohol poprosiť brata a sestru, nemohol by som sa modliť v tvojom dome, v teple, v nejakej komórke, ale Ježiš vedel, prečo to robí a verím tomu, že každému z nás chcel zanechať určitý vzor, že ináč to nejde. Každý z nás vo finále, keď si vypočujeme všetky tie kázne, keď si prečítame Božie slovo, tak musíme sami predstúpiť pred Božú tvár. Musíme si sami vyhradiť ten čas. Ja som si púšťal vašu kázeň z minulého týždňa. Počul som, ako sa tam Peter zdieľal, že minulý rok v lete vyhľadal Božiu tvár. Predstúpil pred Boha a Boh mu niečo povedal. A boli to, ak si dobre pamätám, 3 slova, ktoré si zapísal na papier. A bolo to niečo dôležité. Ja som hlboko presvedčený o tom, že Boh hovorí. Takisto dnes ráno, keď sme mali modlitebné zhromaždenia, tak tento vzácny brat tam priniesol jeden dôležitý obraz. Hovoril o svetelnom smogu. Verím tomu a nepochybujem o tom, že Boh mu vložil tento odkaz na jeho srdce, aby ho priniesol dnes a zdieľal sa s celým zhromaždením. Hovoril o svetelnom smogu, ktorý zahali hviezdy
my nemôžeme vidieť tie krásne hviezdy, lebo je toľko iných svetiel okolo nás. A je to niečo, čo potrebujeme dnes ty a ja počuť. Že je dôležité sa sústrediť na tie hviezdy, ktoré sú okolo nás, ktorými Boh svieti do nášho života. Musíme vnímať to, že je okolo nás určitý svetelný smog, ktorý potrebujeme prehlušiť a my ako kresťania sa máme sústrediť na to, čo je dôležité. Ja nemusím hovoriť, čo to je, lebo ty a ja vieme. Čo sa týka pustovne, tak hlavným dôvodom toho, že sme založili toto miesto, bolo to, že sme videli okolo seba, videli sme medzi kresťanmi, ktorých sme stretávali, že veľa ľudí bojovalo vo svojom živote s tým, že počujem vlastne Boha? Hovorí ku mne Boh? A to bola otázka, ktorá sa palčivo všetkých nás dotýkala a dotýkala sa aj ostatných ľudí okolo nás. A práve preto toto miesto a tento malý projekt je to aj web stránka. Ak môžete dať, poprosím, prvý slajd z mojej prezentácie. Tak je to web stránka, kde sa môže každý prihlásiť na to miesto, hlavne je to samozrejme pre ľudí, možno ktorí to tam majú blízko z okolia Bratislavy, ale boli tam už aj ľudia z ďaleka. Ale ide o tú myšlienku, nejde ani tak o to konkrétne miesto, ale to, čo robíme, je veľmi podobné ako to, čo robil Peter minulý rok v lete. Keď prídeme na toto miesto, tak počúvame, čo nám Boh hovorí a potom si to zapíšeme na papier. A toto sa dá robiť v pustovni, dá sa to robiť aj cez deň, ale myslím si, že je dôležité si zapisovať to, čo nám Boh hovorí. Zamyslíme sa nad tým, bratia a sestry, keď ideme na nákupy do mesta, tak minieme svoj drahocenný čas na to, aby sme si napísali na papier, že idem si kúpiť chlieb, idem si kúpiť mlieko, idem si kúpiť maslo a potom spravíme tento nákup a potom ten papier odhodíme samozrejme do koša. Ale robíme takýto rituál pravidelne, len kvôli tomu nákupu, aby sme presne nakúpili. To je našim cieľom. Boh k nám rozpráva, dáva nám svoje slova, dáva nám svoju pomoc. Je dôležité si to napísať, to konkrétne, čo Boh hovorí každému jednému z nás, na to, aby sme to mohli efektívne použiť vo svojom živote? Môžeme si sami zodpovedať túto otázku, či to tak je. O tom je aj dnešné kázanie, alebo tá vec, o ktorej budeme dneska spolu hovoriť, ale dnes sa prepracujeme k tejto téme, tak budeme musieť byť trošku trpezlivejší, lebo je viacej vecí, ktoré sa toho dotýkajú a najprv si budeme musieť cez ne prejsť, tak aby ste vedeli, že až za chvíľočku sa dostaneme k samotnej téme pôst. Biblický pôst. V Biblii je opísaný, ako tu vidíme, dal som tomu také motto, že len jeden pôst a je veľmi presne definovaný. Mnohí z nás, každý z nás sa možno venujeme inej profesii. Niekto je dobrý kuchár, niekto je dobrý domáci majster, ale v akejkoľvek profesii už si a čokoľvek v živote robíš, tak potrebuješ nasledovať presné postupy na to, aby si niečo dobre urobil. Tí, ktorí ste domáci majstri, tak viete, že keď si kúpite nejaký špeciálny kléber, ktorým idete doma či už obkladať alebo zateplovať, tak musíte urobiť presne podľa návodu. Hej? Je tam napísané, koľko tam má ísť vody a musíte tam presne toľko dať, lebo keď tam dáte menej alebo viacej, tak jednoducho to nebude fungovať. Takisto keď varíte nejaké dobré jedlo, tak máte zoznam ingrediencií. A musíte tam dať presný zoznam ingrediencií, lebo keď to
nedáte tak, jak to tam má jíst, dáte viacej múky, menej múky, viacej vajec, vynecháte sol, nedáte tam cukor, tak jednoducho z toho nemôže výjsť dobré jedlo. Boh nám v Biblii, čo sa postu týka, aj mnohých iných vecí, dnes budeme hovoriť o poste, dáva veľmi presný návod. Veľmi presný návod. Dáva nám veľmi presné inštrukcie, ktoré potrebujeme poznať. Potom tie inštrukcie potrebujeme urobiť presne tak, ako sú, a tedy môžeme dosiahnuť, očakávať dobrý výsledok. Prečo si dneska hovoríme o poste, a možno použijem takú paralelu z Ukrajiny, a už je toho toľko, že o tom neradi počúvame, ale nedá mi to, hej, že sme mali roky mieru. Bol všade kľud a nepotrebovali sme, vďaka Bohu, o zbraniach nič ani počuť, ale v tom momente, ako sa rozhorel tento strašný konflikt na východ od nás, tak zrazu tie hrdzavé tanky, ktoré boli do teraz v garážach, tak boli strašne dôležité, boli rozhodujúce. Museli sa vytiahnuť na to boisko a zachraňujú tam tú krajinu a pomáhajú udržať tú hrôzu ďaleko od nás. Niečo podobné je v duchovnom živote aj pôst. Pôst je častokrát taká škatulka v našej mysli, ktorá je niekde veľmi ďaleko, vieme, že nejaký pôst je, nie často ho používame, ale keď je zlé, tak práve pôst je ten tank. Pôst je to ťažké dielostrelectvo, hej, ktoré potrebujeme na to, aby sme sa posunuli ďalej s niektorými vecami, lebo nestačia len tie jednoduché niektoré veci a potrebujeme aj túto ďalšiu pomoc. Boh nám to jasne zjavuje v našom Božom slove a dneska si niečo viac o tom povieme. Ale predtým teda, než sa do toho pustíme, tak by som si rád s vami prečítal jednu časť Božieho slova. Je to, nemusíme si to premietať, je to časť Božieho slova, ktorú veľmi dobre všetci poznáme. Nachádza sa v Matúšovi v 13. kapitole a v 13. kapitole máme viacej pekných podobenstiev a ja by som rád našu pozornosť upriamil na dve podobenstvá. Máme to jedno podobenstve o rozsievačovi a potom tu máme jedno o kúkoli a pšenici. Čiže ja to prečítam. Vy teda počúvajte podobenstvo o rozsievačovi. Ku každému, kto počúva slovo o kráľovstve a nechápe ho, prichádza zlý a uchytí to, čo mu bolo zasiaté do srdca. U toho človeka bolo zrno zasiaté na kraj cesty. Na skalnatú pôdu bolo zrno zasiaté u toho, kto počúva slovo a hneď ho s radosťou prijíma. No nemá koreň a tak je len chvíľkový. Keď nastane súženie alebo prenasledovanie pre slovo, hneď odpadne. Do trňa bolo zrno zasiaté u toho, kto ho počúva, ale denné starosti a mámenie bohatstva slovo udusia, takže ostane bez úrody. Do dobrej pôdy bolo zrno zasiaté u toho, kto počúva slovo a chápe ho. Ten potom prináša úrodu. Jeden stonásobný, druhý 60-násobný, tretí 30-násobný. A teraz to druhé. Nebeské kráľovstvo je podobné človeku, ktorý na svojom poli zasial dobré semeno. Kým však ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ, nasial kúkol medzi pšenicu a odišiel. Keď vyrástlo steblo a vyháňalo do klasu, vtedy sa ukázal aj kúkol. Sluhovia prišli k hospodárovi a povedali mu: Pane, či si na svoje pole nezasial dobré semeno, kde sa potom vzal kúkol? On im odpovedal: To urobil nepriateľ. Sluhovia sa ho spýtali: Chceš, aby sme išli a vyzbierali ho? On však odpovedal: Nie, aby ste pri zberaní kúkola nevytrhali súčasne aj pšenicu. Nehajte oboje raz spolu až do žatvy. V čase žatvy poviem žencom: Vyzberajte najprv kúkol a zviažte ho do snopov na spálenie, ale pšenicu zveste do mojej stodoly. Keď ideme ďalej za tieto podobenstva, tak vidíme, že tu je napísaná jedna vec.
Toto všetko hovoril Ježíš zástupom v podobenstvách, bez podobenstiev im nehovoril nič. Chcem sa ťa dneska opýtať, milý brat a milá sestra. Ako vidíme z písma, Ježíš hovoril dva druhy kázni. Kázal v podobenstvách jednej skupine ľudí, a potom bola druhá skupina ľudí, ktorým hovoril otvorene. My si môžeme aj dnes vybrať, chceme počuť nejakú peknú, vyomielkovanú kázeň, pri ktorej sa dobre budeme cítiť, alebo chceme počuť tú druhú kázeň, ktorú hovoril Ježiš rovno, ako to naozaj je. Možno to nebolo až také príjemné. Možno sa pri nej necítime až tak dobre pri tom druhom type kázni. Ale tam sa dozvieme, ako to naozaj Ježiš myslel. Čo sa týka týchto dvoch podobenstiev, ten dôvod, prečo som ich prečítal, je kvôli tomu, že opisujú veľmi dôležitú skutočnosť o nebeskom kráľovstve. Keď Ježiš hovoril o nebeskom kráľovstve, tak mu ľudia častokrát nerozumeli práve preto, že hovoril o podobenstvách. Ale svojim učeníkom všetko vysvetoval priamo a jasne. Vieme, že nebeské kráľovstvo je tu medzi nami. Vieme, že nebeské kráľovstvo sa nachádza v duchovnom svete. Možno naše oči ho nevidia, ale oči našej viery, oči nášho srdca sa ho dotýkajú. A práve tieto dve podobenstva nám hovoria o tom, že niečo sa deje v Božom kráľovstve, niečo sa deje v duchovnom svete. Aj teraz, aj keď odtiaľto odídeme, aj predtým, ako sme sem prišli. To, čo sa deje neustále v každom živote jedného z nás, je to, čo hovoria tieto dve podobenstva. Do našeho srdca prichádza Božie slovo. Môže prísť dvoma spôsobmi. Môže prísť skrz kázeň. Môže prísť cez čítanie Božieho slova. Môže prísť priamo od Boha. V každom prípade prichádza Božie slovo do našeho srdca, prichádza do našej mysli. Je to myšlienka, častokrát je to myšlienka, ktorú vieme identifikovať. Táto myšlienka, sa z ňou môžu diať rôzne veci. Božie slovo je pšenica v tomto prirovnaní, ktorá prichádza do nášho srdca. Ale ako sme čítali v tom druhom podobenstve o kukoli, prichádzajú iné myšlienky do našeho života. Prichádza aj kúkol. A kúkol a pšenica, pokiaľ určite všetci to poznáme, ja nemusím to opakovať, sú dve rastliny, ktoré sú identické. Oni vyzerajú rovnako, hej, termín nerozoznanie, hej, keď by ste išli do prírody, tak kúkol a pšenicu by ste možno nerozoznali. No sa tak veľmi na seba podobajú. A takisto tieto myšlienky druhé, ktoré nie sú od Pána a prichádzajú do našej mysle, potrebujeme identifikovať. A je to veľmi dôležité, a hovorím to práve preto, lebo ja sám som bojoval v živote, veľakrát som potreboval rozlišovať kúkol od pšenice, lebo tie myšlienky, ktoré sa z nás snažia zviesť cesty, sú není vždy ľahko identifikovateľné. Na druhej strane, Biblia nám hovorí, že tam, kde je pokoj, tam, kde je istota, tam, kde je to dobré, to, čo ťa vedie dobrým smerom, to je vždycky od Boha. Keď si budeme rozprávať o pôste, tak poviem viacej, rozviniem, prečo som hovoril toto podobenstvo. Ale majme to prosím na mysli, lebo sa k tomu budeme potrebovať o chvíľočku vrátiť. Téma pôstu by sa dala zhrnúť do dvoch slovíčok, ktoré som tuto napísal. Altoklu, altištu. Altoklu, altištu sú dve slovíčka z hebrejčiny, ktoré nájdete v Starom zákone na viacerých miestach. Ja som prekladateľ a pre mňa je úžasné to, že môžeme dneska, aj keď nepoznáme hebrejčinu, sa hrať s novým a starým, aj gréčtinu,
hrať s novým a starým zákonom a hľadať si tam tieto veci. A môžeme sa vzdelávať a dopatrať, ako to naozaj je v Božom slove. Ja zatiaľ nepoviem, čo tieto dve slova znamenajú, lebo keď sa dostaneme ďalej, tak to automaticky bude každému z nás jasné. Poprosím ďalší slajd. Môžem sa spýtať, postil sa už niekto niekedy v živote? Úžasné. Postil sa niekto 40 dní? Okay. Dom na skale. A tak každý, kto počúva tieto moje slova a uskutočňuje ich, podobá sa múdremu mužovu, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa dážď, privalili sa vody a strhla sa výchrica. Oborili sa na ten dom, ale dom sa nezrutil, lebo mal základy na skale. Každý, kto tieto moje slova počúva, ale neuskutočňuje ich, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa výchrica, oborili sa na tento dom a dom sa zrútil, zostalo z neho veľké ruhomisko. Dnes si povieme, čo hovorí o pôste stará zmluva a najdôležitejšie pasáže v Mojžišovi, Eliášovi, Izajášovi, Ezdrášovi, v Ester, v Jonášovi. Rovnako si povieme, čo o pôste hovorí nová zmluva. Matúš, Marek, Lukáš, Ján, Skutky apoštolov. To sú všetko miesta, kde sa hovorí niečo o pôste. Niekedy na záver bude vhodné urobiť praktickú realizáciu jednodňového pôstu podľa vzoru, ktorý Biblia opisuje, a je dobré sa následne o tejto skutočnosti zdieľať. Ktoré biblické postavy sa postili? Napríklad král Dávid, nájdeme o tom záznam v 2. Samuelovej 12:16. Keď zomieralo jeho nemanželské dieťa, tak sa išiel postiť. Je veľmi zaujímavé, že napriek tomu, že sa Dávid postil za toto nemanželské dieťa, tak Boh nevypočul jeho modlitbu. Ale napriek tomu, že Boh tú jeho modlitbu nevypočul, aj tak sa išiel postiť. To neznamená, že vždycky sa stane niečo prevratné, keď sa budeme postiť. Ale veľakrát sa stane. Napríklad bol to aj král Achab. Nájdeme ten záznam v 1. kráľov 21:27. Keď počul, aký Boží trest ho čaká za jeho zradu voči Hospodinovi. A keď sa postil, tak Boh videl, čo král Achab robí a nedopustil, aby sa ten trest stal hneď za jeho života, ale odložil to jednu generáciu. Nehemiáš. Nájdeme o tom záznam v Nehemiášovi 1:4. Keď sa od svojho brata dopočul o rozborenom Jeruzaleme a ťažkom živote hrstky židov v ňom, tak jeho srdce bolo dotknuté a išiel sa postiť. Ezdráš 10:5. Keď žialil pre hriech tých, čo prišli z babylonského zajatia. Neznámy Boží muž v 1. kráľov 13:8-9 a 16:17. Keď král Jarobeám stal pri oltári a chcel kadiť cudzím bohom, prišiel neznámy Boží muž a hovoril proti tomu oltáru. Keď nastala skaza tých, ktorí kadili na tom oltáre iným bohom. Tento Boží muž sa tiež postil, tak komu to Boh povedal. Postil sa aj Mojžiš. Bolo to v Deuteronomiu napísané 9:9. Mojžiš sa postil 80 dní. Nie 40, 80. Na hore Sinaj, keď prijal od Boha 10 Božích prikázaných, vytesaných na kamenných tabuliach. Vieme, že sa postil prvých 40 dní. Keď zišiel dole s tými tabulami, tak tam našiel svojich bratov a sestry, ako tam
si odliali zlatú sošku. A keď to videl, sa nahneval, rozbil tabule, ale nedalo mu to. A išiel hneď druhýkrát a znovu sa postil ďalších 40 dní. Postil sa Eliáš. V 1. kráľov 19.1.9 o tom nájdeme záznam, že Eliáš, veľký prorok, dostal strach. Jezábel o ňom povedala, že to nenehá len tak za to, čo on urobil. A on sa tak strašne zlákol, že sa schúlil pred Hospodinom a hovoril, ja už nechcem nič z tohoto. Ale Hospodin poslal svojho anjela, objavil sa pri ňom pokrm zázračným spôsobom, on sa ho najedol a v sile toho pokrmu išiel 40 dní a 40 nocí bez prestávky cez púšť až k hore Horeb. Bol to tiež svojím spôsobom pôst, lebo počas tej cesty sa nezastavil. Postil sa aj Ježiš 40 dní na púšti, na ktorú ho zaviedol Duch Svätý. A postili sa v Novom zákone ďalší apoštol Pavol 3 dní po stretnutí s Ježišom na púšti do Damašku napríklad. Zaujímavé, že v Biblii vidíme, že sa nepostili len jednotlivci, ale postili sa aj skupiny ľudí. Napríklad skupina 10 000 Židov vracajú sa s Ezdrašom z vyhnanstva z Babylonu naspäť do Jeruzalému. Tento pôst mal zabezpečiť bezpečnú cestu. Viete si to asi predstaviť, keď išlo 10 000 ľudí z Babylona do Jeruzalema a Ezdraž sám o tom píše, že hanbil som sa kráľovi povedať, že nech mi dá vojenský doprovod, lebo on by mi ho určite dal, ale ja som sa spoliehal na to, že Boh ma ochráni. No a keď začal s touto výpravou, tak mu to došlo, že to nebude také jednoduché a povedal, poďme sa postiť, aby naozaj všetko dobre dopadlo. Odvážni Saulovi podnaní obyvatelia Jabéš Gileádu v 1. kronické 10.12, keď pochovali Saulove telo a jeho synov, ktorí zahynuli, tak ako to Hospodin predpovedal. Išli, pochovali Saula a jeho synov a 7 dní sa postili. Obyvatelia mesta Ninive, Jonáš 3. kapitola 4-10. To je veľmi zaujímavé miesto, keď k ním Jonáš hovoril o tom, čo sa stane s celým mestom, tak dokonca král prijal toto posolstvo. Celé mesto sa postilo. Hej. Keď si to predstavíme, tak to Ninive, neviem, veľkosť Prahy, Bratislavy, celé mesto sa postilo. 400 000 izraelských vojakov. Sudcom 2026 nám hovorí veľmi zaujímavý príbeh, keď skupina Benjaminovcov, banditov z mesta Gileát, celú noc až do smrti znásilňovala vedľajšiu ženu izraelského Léviovca. Na čo postali všetci bojaschopní Izraeliti proti všetkým Benjaminovcom, lebo tí nechceli banditov vydať na potrestanie. A je veľmi zaujímavé, že napriek tomu, že Benjaminovci zďaleka neboli v presile, boli ich o mnoho menej, tak dokázali týchto Izraelitov dvakrát poraziť. Ich dvakrát porazili, tak až potom ich napadlo, poďme sa postiť. Všetci sa postili. Zhruba 400 000 ľudí. A až po tomto pôste sa im podarilo týchto Benjaminovcov poraziť a vyhrať nad nimi. 1. Samuelovi 7.6, keď sa vrátila archa od Filištíncov do Izraela a všetci Izraelčania sa postili a konali pokánie z modloslužby cudzím Bohom. Vidíme, že sa konal celonárodný pôst. Takisto aj v Ester 4.16.17, keď sa Ester rozhodla porušiť kráľov zákon a ísť k nemu do vnútornej dvorany bez pozvania, aby sa prihovárala za kráľa a za záchranu svojho národa proti vyhubeniu Židov.
Je post dôležitý? Bol post dôležitý? Pomohol nejakým spôsobom? Keď sa pozrieme do Božieho slova a prejdeme si tieto pasáže, môže nám to pomôcť dať odpovede na tieto otázky. To, ako sa postiť, je popísané veľmi presne. A píše sa o tom na viacerých miestach. Píšu o tom proroci. Proroci píšu o pôste také učenie, ktoré nám hovorí o tom, že pôst má aj svoju duchovnú podstatu. A toto je dôležité si uvedomiť, že v tom sa biblický pôst zásadne odlišuje od pôstu, ktorý vidíme, že robí aj rôzny iní. Keď sa pozrieme okolo seba, kde kto sa dnes postí, skutočne ako o poste nemôžeme povedať, že by to nebola zrovna populárna disciplína. Ale napriek tomu, že ten post, ktorý vidíme, že robia aj nekresťania, častokrát ho robia po tej telesnej stránke úplne zhodne, tak tá duchovná stránka toho postu je fakt odlišná. A preto je dôležité si prečítať nie len ten návod telesný, hej, ako máme podľa Biblie ten post robiť, ale aj ten duchovný. Také základné texty o tom, aká je duchovná podstata postu, nájdeme u Izajáša, Zachariáša a Jeremiáša, u týchto troch prorokov. Všetko sú to pomerne známe pasáže. A určite ste sa s mnohými z nich stretli a nebude to až tak nové. Ale je dobré si to povedať ako mozaiku, ktorá nám zapadne do seba. Izajáš 58. kapitola. Uvoľňovať nespravodlivo nasadené putá, rozlámať jarmo otroctva, prepustiť utlačených na slobodu a rozbiť každé jarmo, lámať svoj chlieb hladujúcemu, zaviesť do domu biedných tulákov. Preto keď uvidíš náhého, zaodej ho a pred svojim príbuzným sa neskrývaj. Toto je veľmi malá časť toho, čo nám Izajáš hovorí v 58. kapitole. Ale toto je presne definícia toho, o čom Izajáš hovorí, že je pôst. Že je pôst, ktorý sa Pánovi páči. A teraz vystáva otázka, že čo toto má vlastne vôbec s postom spoločné? Že ako post je väčšinou abstinencia od niečoho a nejaké modlenie k tomu. A teraz my tu čítame uvoľňovať nespravodlivo nasadené putá, rozlámať jarmo otroctva, prepustiť utlačaných na slobodu, rozbiť každé jarmo, lámať svoj chlieb hladujúcemu, zaviesť do domu biedných tulákov. Preto keď uvidíš náhého, zaodej ho a pred svojim príbuzným sa neskrývaj. Z histórie vieme, že takto. Biblia je taký základný text, o ktorý sa opierame. To je Božie slovo, ktoré vieme, že je takým základným vodítkom. Okrem Božieho slova každý z nás študuje množstvo externej literatúry. Máme taký externý hard disk, chodíme do kresťanských kníhkupectiev, kde si nakúpime výborné knižky a tie sú obohacujúce pre každého jedného z nás, lebo nám pomáhajú chápať to, že po svete je strašne veľa kresťanov, ktorí žijú ten istý život ako my a majú určité skúsenosti, o ktoré sa s nami delia. Práve z týchto sekundárnych zdrojov, kde vidíme, ako ľudia prešli touto cestou, napríklad v oblasti pôstu, vieme, že aké majú skúsenosti ľudia. Počas tej histórie 2000 rokov, odkedy Ježiš kráčal po tejto zemi, sa týchto sekundárnych zdrojov nakopilo a bolo množstvo ľudí, ktorí nasledovali Ježiša aj v pôste. Bolo to súčasťových života. Nehali o tom písomné záznamy, písomné svedectvo
čo počas toho prežívali a kam sa dostali. My vieme, že post má tú možnosť zmeniť stav ľudské mysle. Hlavne keď sa postí človek dlhší čas, tak ľudská mysl sa zmení. Prestane tak vnímať to, čo je okolo nás, možno pre nekresťanov, tak strašne dôležité. Tie veci, ktoré vidíme v reklamách. Zrazu to pre človeka není až také zaujímavé. Človek začína viacej upriamovať sa na tú podstatu. Na to, čo mu nás Boh volá. A keď sa postí ešte dlhšie, tak máme tie svedectvá ľudí, ktorí sa postili veľmi dlho a zrazu mali pocit, ako keby už kráčali jednou nohou v raji. A cítili sa naozaj, ako keby kráčali s Bohom v rajskej záhrade. A nechceli už sa ani prestať postiť títo ľudia. Lenže práve tu tkvie to nebezpečenstvo, že my to môžeme zobrať ako takú disciplínu, ktorá z niekde zavedie. Je nám strašne dobre, ale je to to, kam nás Boh vedie naozaj? Nie. Proroci boli vždycky tí, ktorí ukazovali jasný smer. Na proroko sa môžeme spoľahnúť, že oni nám hovoria slovo priamo od Boha. A to, čo je dôležité, je to, čo sa teraz každého jedno z teba opýtam. Bude sa ti to možno zdať veľmi zvláštne, ale neurazte sa. Je niekto z vás tučný? Je niekto z vás tučný? Možno by Ježiš ti položil túto otázku, keby tu stál. Čo by to znamenalo, keby sa Ježiš spýtal tohokoľvek z nás, že či si tučný? Myslíte si, že Boha zaujíma naše telo? Nie. To ja môžem garantovať, že táto otázka určite neznamená to, že či máme 60 kilo, 100 kilo, 20 kilo. Určite nie. Keď sa ťa Boh pýta, že či si tučný, tak sa pýta na tvoje srdce. Čítali ste v Novom zákone, kde Ježiš hovorí na viacerých miestach, stučnelo srdce tohto ľudu. Stučnelo srdce tohto ľudu, nebudem k ním hovoriť inak ako v podobenstvách. To bol ten dôvod, prečo sme si čítali aj tento verš o tých podobenstvách. Ste Ježiš, keď to videl, tak povedal, že ja k ním ani nebudem hovoriť týmto ľuďom, im to ani nepoviem, im poviem peknú rozprávku. Zaobalím a nebudú počuť to, čo by mohli počuť. A pravým dôvodom je pôstu, je naše srdce. Preto je dôležité vnímať to, čo nám hovoria proroci. Proroci upozorňujú každého jedného z nás. Tvoje srdce môže byť tučné. Není podstatné, či máš 100 kilo alebo či máš 50 kilo a to, že pôst má tú schopnosť znížiť tvoju váhu, to vôbec nie je podstatné. Podstatné je, čo sa deje s tvojim srdcom. A pokiaľ sa postíš a nemá to efekt na tvoje srdce, tak to je zbytočné. To nie je to, kam ťa Boh chce dostať. To nie je to, o čo Bohu ide. Čo je to tučné srdce? Tučné srdce je to, keď tie myšlienky, ktoré k nám prichádzajú, to Božie slovo, ktoré prichádza k nám, nevieme rozoznať. Púšťame si do svojho vnútra častokrát kúkol, necháme ho tam rásť. Z toho kúkola naše srdce stučne. Lebo vyrastú rôzne rastliny v našom vnútri. My už nedokážeme počuť to, čo Boh nám hovorí. Nedokážeme robiť. Aj keď je to jednoduché. To, čo od nás Boh chce, nie je až tak veľmi komplikované. Boh chce, aby sme boli schopní objať druhého človeka. Čo je na tom ťažké? Nič. Každý to dokáže. A predsa, koľko ľudí to robí? To prečítam ešte raz.
uvoľňovať nespravodlivo nasadené putá, rozlámať jarmo otroctva, prepustiť utlačaných na slobodu, rozbiť každé jarmo, lámať svoj chlieb hladujúcemu, zaviesť do domu biedných tulákov, preto keď uvidíš náhého, zaodej ho a pred svojim príbuzným sa neskrývaj. Zachariáš v 7. kapitole hovorí, mám ešte plakať a postiť sa v 5. mesiac, ako som to robil mnoho rokov? Takto hovorí Hospodin mocnosti. Vynášajte spravodlivý rozsudok, dokazujte lásku a milosrdenstvo jeden druhému. Jeremiáš sa o poste vyjadruje najprísnejšie zo všetkých týchto troch prorokov. Ak naše viny svedčia proti nám, zasiahni Hospodine pre svoje meno, lebo nesčíselné sú naše odpadnutia, proti tebe sme zhrešili. Takto sa modlil Jeremiáš, lebo ľud vtedy hrešil, venoval sa modloslužbe. Ale Boh mu odpovedal, keď sa budú postiť, nebudem počúvať ich vzdychy. Aký bol hriech za časov Jeremiáša, Božieho ľudu? Ten hriech bol taký, že Izraelci vedeli, ich Boh jasne smeroval, že čo majú robiť a čo nemajú robiť. Ale oni boli presvedčení o tom, že sú neomylní. Boli presvedčení o tom, že oni nikdy neurobia žiadnu chybu, že oni v podstate vedia všetko najlepšie na svete. A to je stav, v ktorom ti nepomôže ani post. Hej, že keď sa dostaneme do toho stavu, že zrazu nadobudneme presvedčenie, že my vlastne všetko vieme, tak v tom nám naozaj ani post nepomôže. Ale vo všeobecnosti ten rozdiel, ešte raz by som sa k tomu chcel vrátiť, rozdiel nás, kresťanov, rozdiel iných skupín, ktoré sa tiež postia, je v tom, že pre nás je pri poste naozaj dôležité naše srdce. Som poprosil ďalší slajd. Telesná podstata pôstu sa skrýva v týchto dvoch slovách al toklu, al tištu, ako som hovoril, ktoré znamenujú nejedol a nepil. Je to napísané v Biblii na viacerých miestach. Môžeme si prečítať, čo sa píše Ester, čo sa píše v Jonášovi. Ester znova odkázala Mordochajovi, choď zhromaždi všetkých Židov, ktorých nájdeš v Šúšane a postite sa za mňa. Nejedzte a nepite 3 dni a 3 noci. Ja sa tiež budem so svojimi dvornými dámami takto postiť. Potom pôjdem ku kráľovi, hoci to nie je v súlade so zákonom, ak mám zahynúť, zahyniem. Keď si poznáme tento príbeh o Ester, preto ho nemusíme opakovať, ale to, na čo chceme dnes ráno upramiť pozornosť, je definícia toho, čo pôst je. V Biblii sa nachádza viacero miest, ktoré nám hovorí o pôste. Nie každé jedno miesto to definuje. Hej, ale máme niekoľko miest, kde máme definíciu, čo po telesnej stránke pôst znamená. A potom máme množstvo iných miest, kde už sa len spomína, že postili sme sa a už sa nevieme tie definície. Jonáš je ďalšie takéto miesto, ktoré nám veľmi detailne hovorí, aká je u Židov definícia postu. Možno keby sme išli do iných tradícií duchovných, do islamu alebo do iných, tak proste tamto má ich, oni majú svoje definície postu. Ale u židovského národa a kresťanstvo má svoj koreň u Židov, ako vyvoleného národa, to má svoju definíciu, veľmi presnú, veľmi jasnú. Jonáš vošiel do mesta, prešiel deň chôdze a volal. Ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. Ninivčania uverili Bohu, vyhlásili pôst a obliekli sa do vrecoviny od najväčšieho až po najmenšieho. Táto vec sa dotkla ninivského kráľa. Ten stal z trónu, zložil plášť, obliekol si vrecovinu, sadol si do prachu.
Ninive dal vyhlásiť na základe nariadenia kráľa a jeho hodnostárov. Nech ani ľudia, ani zvierat, ani dobytok, ani ovce nič neokúsia, nech sa nepasú a nepijú vodu. Nech sa aj ľudia, aj zvieratá oblečú do vrecoviny a nech hlasno volajú k Bohu. Nech sa každý odvráti od svojej zlej cesty a od násilia, ktoré má na rukách. Kto vie, Boh môže zmeniť svoj zámer, aby sa zmiloval a môže sa odvrátiť od svojho pálčivého hnevu, aby sme nezahynuli. Boh videl ich konanie, že sa odvrátil od svojich zlých ciest. Potom Boh olutoval zlo, o ktorom povedal, že ho vykoná nad nimi a neurobil to. Čiže vidíme tu, že pôst v židovskom národe znamenal vždycky tieto dve slova. Al to klu, al ty štu. Nejedol a nepil. Týchto miest je naozaj viacej v Božom slove. Dneska do obeda ich neprejdeme až toľko, lebo na to nie je priestor, ale po obede sa budeme detailne venovať mnohým miestam v Biblii, lebo na to bude priestor. A to, čo je zaujímavé v Jonášovi, je vidieť, že dokázal spojiť do určitej miery v tomto texte tú duchovnú telesnú časť toho postu. Nie len, že povedal, že všetci sa budeme postiť, budeme abstinovať od jedla a od vody, ale okrem toho sa odvrátime od svojich zlých ciest. Čiže aj tá duchovná stránka veci tam bola najdôležitejšia časť, že budeme činiť to pokánie. Samotné to, že proste nejem a nepijem, je len polovica toho pôstu v našom slova zmysle. Hej, že ak sa mám niekde dostať, tak musím počas toho pôstu zanalyzovať zlé cesty. Hej, že niekedy ľudia nadobudnú dojem, že proste činia pokánie raz v živote, ale je všetko vybavené, ale proste v realite sa častokrát stávame s tým, že proste sme ľudia hriešní a niekedy opakovaní niektoré veci sa pokazia a robíme zlé veci. Nie sú to žiadne katastrofálne veci, niekedy sú to maličkosti, ale chceme sa posúvať dopredu a potrebujeme sa aj od takýchto bežnejších vecí odvrátiť od tých zlých našich ciest. To je pôst. Keď spravíme túto časť. Teraz by som poprosil ďalší slajd. Niekedy je toto veľká otázka. Sme v Novom zákone. Máme sa vôbec postiť? Ježišovi učení sa nepostili. Nepočul som o tom, že nejaký apoštol by sa postil. Prečo by sme sa mali postiť my? Je to tiež častokrát presvedčením mnohých ľudí, ale prečítame si Lukáša. Možno toto je jedna z najkrajších častí, čo hovorí o pôste a môže vyjadriť jednu z tých podstát. Bol by som rád, aby sme neboli povrchní, ale aby sme sa pozreli do hĺbky tých veršov. Hľadali aj v detailoch, lebo aj tie malé ingrediencie častokrát v tom recepte sú veľmi dôležité. Varíme nejaký koláč a dáme tam nakoniec trošku šafránu do polievky alebo pomleté klinčeky, škoricu do toho koláča, tak ten malý detail je častokrát zásadný. A preto buďme veľmi pozorní, keď budeme čítať tento verš. Oni mu povedali, Jánovi učeníci sa často postia a modlia, aj učeníci farizejov, ale tvoji jedia a pijú. Čiže jeden detail, na ktorý by som chcel našu pozornosť upriamiť, je tvoji učeníci jedia a pijú. Keby nebolo podstatné, alebo nebolo dôležité, al toklu, al tyštu, obidve tieto slova, prečo by hovorili, tvoji učeníci jedia a pijú?
Ja si nemyslím, že sa tu hovorí o alkohole, že proste Ježiš chodil s bandou alkoholikov. To asi nie, s tom sa asi zhodneme, že to ne, tam pijú, nebolo myslené, že si dávali vínka po večeroch. Že ja som presvedčený, že oni to víno pili s Ježišom, keď sa stretli niekde s nejakými hriešnikmi, hej, tak aby ich neurazili, si možno trochu dali, ale bežne po večeroch, keď išli na Chrámovú horu, tak tam asi nebola krča s 2 litrami vína popri modlitbe. Takže toto pijú bude znamenať normálny nápoj. Al toklu, al tyštu. Nejedol a nepil. Ježiš im povedal, Vári, môžete žiadať od svadobných hostí, aby sa postili, kým je ženich s nimi? No prídu dni, keď im ženicha vezmú. Potom v tých dňoch sa budú postiť. Rozpovedal im aj podobenstvo. Nich neotrhne na záplatu z nového odevu a neprišiejú na starý odev, lebo nový by si roztrhal a na starý by sa nehodila záplata z nového. Nik nevlieva nové víno do starých mechov, lebo nové víno mechy roztrhne, aj ono vytečie, aj mechy sa zničia, ale nové víno treba naliať do nových mechov. Ak nikto pije staré, nechce nové, lebo si povie, staré je lepšie. Každý z nás túžime chodiť s Ježišom. A to je asi také najkrajšie naplnenie pre kresťana, aké môže byť, že chodí a môže byť v kontakte so živým Bohom. Preto Ježiš to na tomto mieste hovorí, že moji učeníci sa nepostia dnes, lebo ja som s nimi. Ježiš s nimi fyzicky bol. Z toho môžeme keby odvodzovať alebo s iným spôsobom sa na to pozrieť, keď Ježiš nie je fyzicky s nami, tak sa potrebujeme postiť skrze ten pôst, sa viacej dostávame do toho duchovného sveta. To je ako keby tá pomocka, ktorá z času na čas sa používala. Je na to množstvo miest v Biblii. Potrebuješ ísť hlbšie, potrebuješ ísť do duchovného sveta. A potrebuješ silnejšie stretnúť s Bohom. Práve pôst je to, čo ti môže pomôcť. Prídu dni, keď im ženicha vezmú, potom v tých dňoch budú sa postiť. Tí dni prišli, brat a sestra. Ženicha nám zobrali. Ženich odišiel pred 2000 rokmi. Náš ženich sedí po pravici otcovej. My sme tu síce nezostali sami, máme Ducha Svätého. Ale ten ženich, ktorý pred 2000 rokmi odišiel a síce povedal, že sa vráti, tak povedal, keď ja tu nebudem, vtedy sa budete postiť. Dnes je ten čas pre každého jedného z nás, pre teba aj pre mňa. Keď budú tie chvíle ťažké, cez ktoré každý jeden z nás bude musieť niekedy v živote prísť, vtedy si brada, sestra, spomeň na to, že je tu aj to dielo, je tu ten tank z duchovného pohľadu, ktorý Boh pripravil pre nás. Dal nám presný recept na to, ako máme použiť tento tank, tento duchovný tank, túto duchovnú zbraň, s ktorou môžeme poraziť tie prekážky, ktoré sa môžu vyskytnúť v našich životoch. Je pôst. To najlepšie sme si nehali na záver a mám tu ešte posledné 2 slajdy. Prečítame si, čo Ježiš hovoril o pôste v Novom zákone. Prosil by som ďalší slajd. Ako ste si všimli, viackrát som použil slovo al toklu, al tyštu, čo sú tie slova nejedol a nepil z hebrejčiny. A ten dôvod je ten, že napriek tomu, že používame starú zmluvu aj novú zmluvu, používame ich v celistvosti,
tak častokrát sa stáva, že jednoducho z tej definície postu sa ukrajuje. Máme určitú celistvú definíciu, vieme, čo máme po duchovnej stránke robiť, vieme, čo máme po telesnej stránke robiť, ale napriek tomu sa z toho ukrajuje. Udoberá. Takže teraz si skúsime, a vy ma, prosím vás, aby ste ma kontrolovali, že či to dobre čítam vlastne v tej novej zmluve. A že ako to, a čo o tom Ježiš hovoril. Lukáš, 4. kapitola. Ježiš sa vrátil od Jordánu plný Ducha Svätého. Duch ho vodil 40 dní po púšti, diabol ho pokúšal. V tých dňoch, keď bol Ježiš na púšti, tak mal vypnutý mobil a nechodil na Facebook. Je tam takéto niečo napísané? Je tam niečo písané o Facebooku? O mobile? Nie. Nie je tam nič písané ani o Facebooku a o mobile. Ako nepochybujem o tom, že post od Facebooku je dobrá vec. Je to výborná vec. Treba to robiť. Ale nie je to definícia postu v Biblii, ktorú nám Biblia dáva. Pozor na to, bratia a sestry. Keď chceme načerpať maximum z toho, čo nám Biblia poskytuje, tak treba použiť ten recept taký, aký je v celistvosti. A keď skončil, vyhľadol. Tomu diabol povedal, ak si Boží syn, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Ježíš mu vravel. Napísané je, nielen z chleba žije človek. Niekedy máme obavy, že či to vlastne človek prežije ten jeden deň. Ten jeden deň bez toho jedla. 1, 2, 3 dní. Ale treba si uvedomiť, že nielen z potravy je človek živý, hej, že človek naozaj žije aj z tej duchovnej podstaty, ktorá sa nachádza v Božom slove. Potom ho diabol vyzdvihol, v jedinom okamihu mu ukázal všetky kráľstva sveta. A vravel mu, dám ti všetku ich moc, slávu, lebo som ju dostal, dám ju komu chcem. Ak sa teda budeš kláňať, všetka bude tvoja. Ježiš mu povedal, je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jedine jemu budeš slúžiť. Potom ho zaviedol do Jeruzalema. Postavil ho na vrchol chrámu a povedal mu, ak si Boží syn, vrhni sa odtiaľto dolu, veď je napísané, svojim anielom dá príkaz a o tebe, aby ťa chránili. A vezmu ťa na ruky, aby si si neuderil nohu o kameň. Ježiš mu odvetil, je povedané, nebudeš pokúšať Pána, svojho Boha. Keď diabol skončil všetko pokúšanie, na čas od neho odišiel. Ježiš sa v sile ducha vrátil do Galilei a chýr o ňom sa roznesol po celom kraji. Možno nie až tak dramaticky prežívame vo svojom srdci tie myšlienky, ktoré sa roja počas dňa v našom srdci. Nie všetko pochádza od zlého, ale je dôležité vedieť rozlišovať medzi myšlienkami. Ten dôvod, prečo som tu spomínal na začiatku tú pasáž o rozsievačovi, bolo kvôli tomu, že aj pri pôste častokrát si vypočujeme tie úžasné príbehy o Ježišovi, ako sa 40 dní postil na púšti a máme pocit, že by sme sa tiež možno mali 40 dní postiť. A že toto je to, čo by bolo super a keď sa nebudeme 40 dní postiť, tak minieme to, čo má Boh pre nás pripravené. Avšak to nie je to, čo Biblia hovorí. Keď si pozorne prečítame Bibliu, tak zistíme, že
Biblia nehovorí, že každý z vás sa má postiť 40 dní. Biblia hovorí, že Židia sa postili štandardne 1 až 3 dní. Vidíme to na tých postoch, ktoré zvolávali králi, ktoré zvolávala Ester, keď sa individuálne modlili, tak tie posty boli 1 až 3 dní. A tieto dlhé posty, 40 dní, tak tých je niekoľko a išlo vždy o špeciálne vedenie Duchom Svätým. Keď si pozrieme začiatok tohto verša, tak tu vidíme, že Ježíš sa vrátil od Jordánu plný Ducha Svätého a Duch ho vodil 40 dní po púšti. Čiže to nebolo niečo, že Ježíš by si, ako keby z tej ľudskej stránky, vieme, že on bol súčasne človek a súčasne Boh a vieme, že mal takú istú ľudskú časť v sebe, ako máme aj my všetci. Takže to nebolo v tom, že Ježíš v tej ľudskej svojej časti by si povedal, že ja sa teraz chcem ísť modliť tých 40 dní, ale bol to Duch Svätý, ktorý špeciálnym spôsobom neopakovateľne ho viedol na púšť a uschopnil ho na tom, aby tých 40 dní sa postil. Rozdiel je v tom, že ja si dovolím bez toho, aby som mal obavu, že nehovorím pravdu, tvrdiť, že Ježiš nielenže nejedol na tej púšti, ale ani nepil tých 40 dní. Čo je z fyzického hľadiska je to niečo nemožné. Lebo dneska, keď bežnému človeku poviete, aby 40 dní nepil, tak ešte OK, 40 dní nie je, to sa dá, takých ľudí je veľa, ale 40 dní nepiť, to už není také jednoduché. A my máme tieto záznamy v Biblii napísané. Čítali sme si o Mojžišovi, ktorý išiel na horu Sinaj a po obede si ten text prejdeme naozaj detailne a je tam doslovne napísané. Nejedol a nepil cez deň a v noci. Prečo si dal ten písateľ Božieho slova, čo zapisoval tento zápis, až toľko námahy, že tam napísal cez deň aj v noci. Nejedol, nepil. 40 dní. Isto sa to opakovalo v prípade Eliáša. Potom sa to opakovalo v prípade Ježiša. Víš, to nebolo až toľko veľa krát, že by tieto 40-dňové pôsty sa udiali. To bolo v priebehu niekoľko 100 rokov. A bolo na to naozaj potrebné špeciálne Božie vyslanie. Čo sa Mojžiša týka, tak je evidentné, že Boh bol neobyčajným a nadprirodzeným spôsobom spolu s ním na hore Sinaj. Keď Mojžiš z tej hory zišiel, tak jeho tvár svietil. A preto treba byť opatrný na tom, v tom, že čo nám naše srdce hovorí. Lebo niekedy do nášho srdca padá pšenica, niekedy do nášho srdca padá kúkol. A oni sa na seba strašne podobajú a ono to môže znieť ako dobrá myšlienka, ktorá sa chytí našeho srdca. Začne raz v našej mysle. Aby si sa modliť a postiť 40 dní, je to dobrý nápad a urobil to Ježiš na púšti a chod to urobiť aj ty. Ale prečítajme si v Božom slove to, čom ťa Boh povoláva, je ľahko urobiteľné. Väčšinou je to ľahko urobiteľné. Keď ti dá Boh špeciálne zmocnenie, tak to je tiež ľahko urobiteľné. Veci, ktoré sú ťažko urobiteľné a už ty dopredu vieš, že to nemusí dopadnúť dobre, tak je na našom vlastnom rozhodnutí sa rozhodnúť, že či budem rozvíjať tieto myšlienky. A preto je dobré sa vzdielať, nasytiť sa Božím slovom, aby som išiel po bezpečnej ceste. Máme tu ešte niekoľko pasáží z Nového zákona. V Matúšovi sa hovorí
A keď sa postíte, nebuďte zamračení ako pokrytci, znetvorujú si tvár, aby ľudia videli, že sa postia. Veru, hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Keď sa ty postíš, pomáť si hlavou, my si tvár. Tvoj otec ťa odmení a on vidí aj skrytosti. Toto je možno detail, ale je to jedna z vecí, ktoré jasne odlišuje post, ktorý je v starom zákone, ktorý je v novom zákone. V tom starom zákone to bolo bežné, že sa ľudia obliekali do vracoviny, ale pre dnešné časy nám Ježiš dáva návod, aby sme mohli bez problémov žiť, byť spojení s touto spoločnosťou, v ktorej sa nachádzame. A hovorí nám, že sa máme normálne obliekať, žiť ako úplne normálne ľudia, nikomu o tom nemáme hovoriť, máme sa postiť a má to byť niečo, čo je vo našom vnútri. Som poprosil ešte ďalšie dva slajdy, hneď poprosím ešte o jeden a ešte o jeden. A z mojej stránky by toto bolo na dneska všetko. Koho to bude viacej zaujímať, tak sa rád s vami uvidím o 15.00. Ak už teraz viete a chcete zdvihnúť ruku, že kto by ste tam chceli prísť, tak nám to pomôže v tom, že budeme vedieť pripraviť tlačené materiály v dostatočnom počte, ktoré budeme používať. A teraz by som predal slovo